Počúvaj, toto nebude video, ktoré si pozrieš a povieš si pekne. Toto je video, ktoré ti má zlomiť výhovorku. Pretože dnes ti poviem niečo, čo možno ešte nikto na vás nepovedal. Nikto nepríde. Nikto nepríde za teba stať z tej postele, keď ti bude na nič. Nikto nepríde napísať tvoj príbeh. Nikto nepríde zachrániť tvoj vzťah. Nikto nepríde vyťahnuť ťa z tej práce, ktorú nenávidíš. Nikto nepríde. A vieš čo? Práve preto ty musíš stať. Bez potlesku, bez garancie, bez istoty. Staň, lebo ak sa nezodvihneš ty, tak zvyšok tvojho života bude len čakanie. A čakanie je tichá forma smrti. Vieš, čo je tragédia? Že v tebe je niečo veľké, fakt veľké. Ale denne to dusíš, lebo čakáš na niečo, čas, silu, uznanie, znamenie, ideálny moment. Ale nič z toho nepríde. Čo príde, je únava, apatia, vyčitka. A potom si povieš, mal som, mohol som, škoda. Zlom to dnes. Povedz si, nikto nepríde, ale ja prídem. Ja prídem sám pre seba. A v ten deň, dnes sa staneš neporaziteľný. Lebo ten, čo čaká, zomiera. Ale ten, čo sa zdvihne sám, už nikdy nebude ten istý. Keď slzy padajú, táto zbierka príbehov vás vtiahne do sveta straty, neúprosného žiaľu a nečakaných tragédií. Každý príbeh funguje ako kruté zrkadlo života.